Čaute, už som späť. Ostal som na tom istom mieste, kde som bol, je môžete vidieť. A ideme si ukázať bossa. Toto je druhá časť. Vlastne tuto budú také zvieratá, lebo ten Kujko, on proste neviem čo, nejaké žravo vysypal, čo funguje moc dobre. Toto musíte dvakrát poliať, aby sa to aktivovalo teraz zrazu, nie? Ale tuto, nechcem spoilerovať, ale týchto musíme zabiť s mojím ultra OP mečom, ktorý ich dá na one hit. Bam, ja to tak prežívam. A tuto ste boty, čo som vám chcel povedal, som nestihol. S tými teniskami, tú bombu, jak som odpalil, tak my s tou teniskou tú bombu môžeme odraziť. A to bude dôležité, lebo my to musíme urobiť. A ja vám to nechám, lebo vy si to môžete aj stopnúť, hej, lebo jak som hovoril už v minulom videu, môžete si to stopnúť. A proste toto chcem tak prežívať. Aha, vám stačí. A ja mám tie tenisky raz poliať. Teraz si dám radšej toto. A teraz mám spraviť, tuto mám také šípky okolo toho a spraviť. A fakt sa teším na toho bossa, lebo ten boss, on je strašne je ľahký poraziť. Lebo vy ho máte zabiť s týmito bombami. Proste takto, bam. A vy to máte furt strieľať, aby ste ho zabili, ale vy ho môžete zabíjať s týmto Soul Sword, čo je jediný meč v tejto hre. Teraz pôjdete proste sem. A toto je druhá časť. A jak som sa vás pýtal v minulom videu, že či máte dať demičko, tak no, že či mám kúpiť proste celú hru, tak ja to natáčam, že proste ja to vydám až o deň neskôr, kebyže chcete vedieť. Že proste ja to natáčam, akože vy to vidíte, že je to teda, že teraz, ale ja vám prezradím, že ja to natáčam deň dopredu všetko a preto ja tie dve videá vydám že hodinu po sebe. Takže preto sa vás aj v tomto videu pýtam, či chcete to demičko. Tu ste zvieratá, jak ste videli a predtým. A toto nejde to prasa, ten boss. Ten boss je o dosť ťažší. Tuto vyvraždím sliepky. Teraz budem potrebať toto. To, čo sme ukradli tomu hentomu. Omylom som tam išiel, ale to nevadí. Lebo sa tu ešte nevyznám. Ale zase sa tu spawní, nechápem na čo. Oni sa tu odžinou spawní, debilní. To je žena dáva, má proste this game is pain. Konečne. A už tam nevlezem, že nie, fiu, dobre. Teraz musíte poliať toto, odkopnúť jak Ronaldo. Poliať toto, odkopnúť jak Ronaldo. Poliať toto, odkopnúť jak... Som si ubral HPčka, 1,5. Ale som proste nešikovný. Tu máme jesť HPčka, takže... A ešte musíte spraviť toto. Ja som sa omylom netrafil, sorry. A vlastne vy si to môžete stiahnuť, nič to nestojí. Keď chcete za 5 € celú hru, to si ukážem v tejto časti, lebo ja to chcem rýchlo splniť proste. Alebo nie, ukážeme si to v tretej časti, budú 3 časti. A teraz asi ide ten boss, že? Ide boss asi. Boss. No a tam ste videli to jedlo, no tak to nechal ten starosta. Ja mu teraz strašne neberiem matka. Aha, vy ho máte zabiť s týmto najprv. A
a teraz bucha. Sorry, že mám červenú obrazovku, ale to keď máte malo HP. A tuto máte takto proste niečo, neviem čo to znamená. Ten, kto to hral, mi môže poradiť. Počkajte, trochu sa mi to buglo, dobre? On má fakt málo HP. Dnes máme here fruit, že môžeme mať 4 HPčka a vlastne sa malo, a teraz pojeme sem. Zoberieme toto, to máme dať v starostovi. Tomu dám a bude koniec tejto druhej časti. A sľubujem vám, že bude koniec už časti tejto. A natočíme si tretiu časť, ktorú natočím samozrejme deň dopredu, ale vydám ju až potom. Lebo som debil, sorry. Ale proste dám si radšej toto, lebo niekde tu môžu byť tie zvieratá zase. Teraz pojeme sem, skrátka. A sme u tohto. A máme korunku. A ešte v tejto časti, dobre, to už sme splnili. Chcem ukázať toto. Trofy. A ideme to dať tomu starostovi. Potom po mne niečo chce, ale neviem čo, neviem. Viete čo v angličtine znamená for? F-R-O-K? Bo ja nie, tak mi môžete poradiť. Teraz sme mu to už dali asi, že? No, dali, dobre. Teraz pojeme ešte sem a tu máme DCLH. To sú také tajné miestnosti. Toto môže byť u tejto časti všetko. Ešte si toho poviem, citrónka a čaute, natočíme tretiu časť dopredu.